Určite máte aj vy takého známeho, ktorý si želá na Vianoce, že nič. A potom vám dá taký dar, že vy s tými ponožkami v ruke si prípadáte ako úplný ko... Nie, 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 nebojte sa. Mám tu pre vás riešenie aj pre tých najnáročnejších členov rodiny. A to je dačikový poukaz. Termín jeho uplatnenia si môže dotyčný vybrať úplne sám. Jo, toto krásne repole... Ro, re, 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 re. Tento krásny poukaz... Win-win. Win-win, nie? Musím to povedať. Fakt. To. Šach mat, zlavo mat.